môj patron, svätý František Asisský. Ale je tam taká zmena, lebo on hovoril, že zákvety, ktoré kvitnú, no svätý František nežil v Sukej hore a nevedel, že tu môže nasnežiť. Aj mráz, že môže byť aj zima. Takže, ale môžeme byť ako tí Františkovia, ako ten svätý František, že my dnes večer chceme poďakovať Pánovi aj za ten sneh, že prišiel, aj za ten mráz, a že sme nezamrzli, a že nás nezasypalo, lebo tiež je to taký Boží dar, to striedanie ročných období. Tak vás chcem chlapce, dievčatá, drahí bratia a sestry, pozdraviť. Teším sa, že som tu medzi vami a poprosme a chválme Pána, tak ako nás to učí svätý František, že za to všetko dobré, čo nám dnes tento deň priniesol. Že môžeme tak v tichosti povedať: Pane, za všetko to, čo dnešný deň som zažil, prežil a čo mi priniesol ten dnešný deň, tak ti chcem ďakovať a robíme to s čistým srdcom. Takže teraz bude chvíľočku ticho a v tej chvíľke ticha tak potichučky povieme: Pane, prosím ťa o čisté srdce a tak mi odpust, čo som zlé urobil. Vyznávam,
má také trošku zvláštne oblečenie. Máme veľa takého podobné ako váš pán farár, ale predsa biskup má niečo navyše. Tak keď porovnáte pána farára, keď má svätú omšu a biskup, tak čo ja tu mám, čo si navyše je na mne? Čo myslíš? Čo ty tak vidíš? Taká čiapka. Taká čiapka. Áno, samozrejme. Táto čiapka. Keď je biskup, tak túto čiapku má takúto cyklamenú. Keď je svätý Otec, tak akej farby má svätý Otec čiapku? Viete? Akej farby má? Akú farbu má svätý Otec? Má tiež takúto čiapku na hlavu. Videli ste niekedy nový skús? Dobre hovoríš? Bielej, áno, keď ste videli svätého Otca pápeža Františka, tak pápež František má bielej. A keď bol niekto kardinálom, to sú tí, čo potom vyberajú svätého Otca, čo ho volia, tak on má takúto čiapočku farby červené. To je niečo ako také znamenie, že takej hodnosti alebo takého rozlíšenia, že keď uvidíte na obrázku kňaza s bielou čiapkou na hlave, tak poviete, aha, toto je pápež, to je svätý Otec, on nosí bielu. Keď má červenú, ako môj ornát dnes, tak to je kardinál. Keď má takú trošku cyklamenovú, tak by to povedali, že by to mohlo byť, tak to je biskup. Každý biskup má. Je to známkou takého poslania. Viete, ako keď policajti majú také svoje výložky, tak aj cirkvi máme také svoje označenie, že kto je biskupom, pápežom, kardinálom. Všimnite si jednu vec. Keď bude premenenie, tak tesne pred premenením biskup, ale aj pápež, aj kardinál si tú čiapku dávame dolu. Keď je premenenie, uvidíte, kľača. A vtedy si uvidíte, a teraz tú čiapku pánu biskupovi dávajú preč, ale si biskup dá sám. A bez čiapky zostanem až do svätého príjmenia, až po skončení svätého príjmenia si dám znova na hlave. Preto je to tak, lebo keď ide premenenie, čo sa deje? Prečo to voláme premenenie? Keď je svätá omša, že tu je kalík, rozbije, čo sa vtedy deje? My vtedy kľačíme, že prečo kľačíme? Čo sa vtedy deje počas svätého omše? Čo sa stáva z chleba a vína? Čo sa stáva z chleba a vína, keď my kľačíme? Môžete mi aj starší pomôcť. Čo sa deje z chleba a vína, keď kňaz povie slova, toto je moje telo, toto je moja krv, že čo sa to deje? Ty vieš? Je premená na telo Božie a víno na krv. Skvelé, vynikajúca. A preto my kľačíme, lebo to je také veľké tajomstvo. Že vtedy sa chlieb mení na telo Pána Ježiša a víno na krv. A vtedy aj biskup, aj pápež si dáva tú čiapku dolu, lebo tým najväčším pánom je Pán Ježiš. A preto ten biskup alebo kňaz, keď je na svätej omši, tak kľaká, nie počas premenenia si kľakne. Lebo ak nepovie ten Pán Ježiš, František, ja som tu najväčší pán. Ja som tvoj pán. Čiapka dolu. Ty nie si tu predo mnou biskupom. Ty nie si pre mňa biskupom. Ty si pre mňa mojim služobníkom. Ty si môjim žiakom, učeníkom. A vtedy každý biskup, pápež si dáva dolu čiapku, lebo najväčší pán je na oltári. Pán Ježiš. A kňaz, biskup je jeho služobníkom. Všetci. Preto si vtedy aj my kľačíme, ostatní pokľakne a kňaz pokľakne. A keď sa odloží sväté príjmanie do bohostánku a zavrie sa, tak zase ten biskup si tú čiapku dá na seba. A to mi ako by Pán Ježiš povedal, a teraz buď ďalej dobrým biskupom. Lebo to je známka, že som biskup. Alebo Pán povie, buďte teraz dobré deti ďalej. Buďte dobrí rodičia. Buďte dobrí súrodenci. Končí svätá omša, buďte dobrí. Buďte dobrí kresťania. Tak preto. Táto čiapka má také pomenovanie, také veľmi zvláštne, trošku ťažké. Možno pán farár to potom dá na budúce do tomboly, do losovania, že ako sa volá tá čiapka, čo nosí pán biskup, volá sa
solideo. Ja viem, soli, ako keď dáš soli. Nie? Solideo. A v preklade to znamená pred samotným Bohom. Že pred samotným Bohom tú čiatku si biskup dáva to. Lebo pred samotným Bohom nie som biskupom. Pred samotným Bohom som jeho služobníkom. Pred samotným Bohom, milí bratia a sestry, nie sme že, ale pozor, ja som pán starosta, alebo ja som pán poslanec. Pán Ježiš mi povie, predo mnou si môj služobník, predo mnou si môj žiak, učeník. Ja som tu pán. Ale skončí sveta omša a povie, a teraz buď ďalej dobrým človekom. Teraz buď ďalej dobrým človekom. Dobre, takže to máme čiatku, ktorá sa volá, ako sa volá? Dobrý ste, solideo. Solideo, Deus je Boh a solideo, pred samotným Bohom. Solideo. Dobre, máme jednu otázku do toho solideo. Miešanie. Dobre, čo ste si ešte všimli? Čo také biskup má ešte také odlišné? Čo je také odlišné? Okuliare majú pamätať. Čo také? Čo pán nosí, nemá, nosí, popozerajte si ma. Áno, biskup nosí kríž. Má ho aj svätý Otec, má ho aj kardinál. Keď je kňaz vysvetený za biskupa, tak dostane takýto kríž. Ten kríž si vyberie. To môže byť postriebraný, pozlátený, to nie je dôležité. Ale prečo nosí biskup kríž? Lebo tohto chceme nasledovať. Na kríži zomrel Pán Ježiš. Preto biskup nosí kríž, lebo mi hovorí, ty nenasleduješ nejakého cistána, nejakého panovníka. Ty nasleduješ Pána Ježiša. Máte doma kríž? Kde ho máte? Napríklad, kde ho máte? Kde máte? V obývačke, na stene, alebo kde ste na stolíku. Spávni. Aj ty máš vo svojej izbe krížik? Dobre, nejaký malý drobný krížik. Lebo to aj vám pripomína. Komu chceme nasledovať? Chceme nasledovať Pána Ježiša. Preto vaši máte doma krížik. Lebo chceme nasledovať Pána Ježiša. Kto vojde k vám domov, či je to suseda, alebo aj cudzí človek, a uvidí kríž na stene, tak vie, tu sú veriaci ľudia. Tu sú ľudia, ktorí chcú nasledovať Pána Ježiša. Tu sú ľudia, ktorí chcú žiť, ako hovorí Pán Ježiš, ako žil Pán Ježiš. Preto biskup nosí takto viditeľný kríž, lebo Pán Ježiš mi hovorí, ty si sa stal preto biskupom, aby si mňa nasledoval, aby si na to stále pamätal. A preto aj tak sa odporúča, že ten krížik má byť tak na hrudi biskupa, aby to bolo blízko srdcu. Že naozaj, že miluj Pán Ježiša, miluj kríž. Dobre, ale pamätajte, že aj vy máte krížik doma. Keď prídete domov, skontrolujte, či máte krížik na stene, v spálni, v obývačke u vás doma a povedzte, čo pozeráš, prečo? Lebo nám Pán biskup povedal, že keď máme krížik, tak to znamená, že chceme žiť ako Pán Ježiš. Že chceme toho nasledovať, kto na tom kríži zomrel. No a ešte jednu zvláštnosť mám, keď som tu tak medzi vami, tak to rúčkou si tu tak poprejazúvávam, aby ste si to možno všimli, že biskup má čosi zvláštne na tej ruke. Prste, áno, mám prste. Skús, môžete prste. Dobre, ale vrátne. Chlapci a dievčatá, majú vaši rodičia prste? Áno. A kedy si ho tak kupujú? Kedy si tak mladí kupujú prstienky? Keď? Čo sa deje? Áno, keď sa berú, keď je sobáš, tak idú do zlatníctva, tam si vyberú obručky. Nie? Tak je. Vaši majú obručky. To je tiež taký prstien. Napríklad priateľstva. Áno, môže byť aj prsten priateľstva. Ale ja chcem hovoriť o tom prstení manželstva. Lebo čo to znamená, keď ocko, mamko nosia prsten obručky? Čo to znamená? Prečo to nosia? Že nevedia, čo s peniazmi, hej? Nemám čo s peniazmi, to si prstenie. Prečo si manželia dajú prstenie na ruky?
Čo myslíte? Znak lásky. Áno, je to znak lásky. Chlapci, dievčatá, keď vaši rodičia majú prsteň, ocko a mamka, tak to znamená, ocko hovorí, ja patrím len tebe, mamka. Ty si moja jediná žena na svete. Ja patrím iba tebe. A ocko, keď má prsteň, obručku, tak znamená, maminka, ja patrím iba tebe. Ja som jediný tvoj muž na svete. Ty patríš mne a ja patrím tebe. To je znamenie. Preto manželia, keď sú maminka vydatá, ocko ženatý, tak nosia obručku. Je to takto spelý? Tak nie, že ja som vydatý a ty ženatý, to znamená, ja mám jediného, ktorý mi patrí a ja patrím jemu. Pamätajte na to, keď hovorím o manželskej vernosti. Že ja patrím tebe a ty patríš mne. A biskup tiež takto dostáva prsteň s takými rôznymi tvarmi. Ja tu na tomto prstení mám Boží barán. Ale niekde tam môže byť kríž, niekde tam môže byť nejaká postava svetca, svätý Peter a tak ďalej, rôzne. Ale dôležité je ten prsteň. Biskup preto dostáva prsteň, lebo pri tej vysviacke mi Pán Ježiš hovorí, toto sú tvoji a ty patríš im. Ako ocko, mamka. Ja patrím tebe, ocko, a ty patríš mne, mamka. Sme manželia. Keď je biskup a má prsteň, dostáva znamená. Toto je tvoja diecéza, toto sú tvoji veriaci, toto je tvoj Boží ľud. A ty si ich pastierom, ty si ich otcom. Oni sú tvoji a ty si ich. Preto vy môžete povedať, kdekoľvek budete a ma uvidíte a poviete, toto je náš pán biskup. Lebo naozaj, ja som váš, pre spisku diecéz a vy ste moji. Keď prídem do Trnavy alebo do Nitry, môžem tam prísť na svoju omšu, teraz bola Trnavská novéna, ale ja tam nie som pánom biskupom pre ten ľud. Tam majú oni svojho. Ako keď prídete do susedov, kamarátku pozrieť a tam je ocko, mamka, povedia, dobrý večer, dobrý deň, pochválený Ježiš Kristus, ale viete, že rodičia kamarátky nie sú vaši rodičia. To sú rodičia kamarátky. A vy poviete, ja mám svojich rodičov. A to isté je ten prsteň. Prsteň Pán Ježiš dáva, zakupuje, samozrejme, ale znamená, František, tento Boží ľud je tvoj. Staraj sa. Povzbudzuj ich vo viere. Povzbudzuj, aby nasledovali Pána Ježiša. A zároveň pástorství, aby ste mňa povzbudzovali a povedali, aby ste náš Pán biskup. Vy patríte nám. Pre túto diecézu Svätý Otec vymenoval Pána biskupa. Takže trošku budete vedieť, ale zároveň vám to preto hovorím, že aj my máme v živote veľa takého spoločného. Že aj nám Pán Ježiš hovorí, buď služobníkom môjim, buď môjim služobnícom. Že pred Pánom Ježišom, keď si tlakáme, tak si tlakáme preto, lebo Pán Ježiš, tebe sa kláňa. Ja som tvojim služobníkom, tak som tvojim žiakom. Ty si môj učiteľ. To, čo ma ty naučíš, tak ja chcem v živote žiť. Teba chcem nasledovať. Tak ako vy máte krížik doma na stenách, alebo kde si na poličke, alebo možno na krku nosíte prívesok, krížik, tak nosí biskup, lebo Pána Ježiša chceme nasledovať. A preto prsteň, aj vy dospelí rodičia, že čo to znamená, keď si manželia kúpia obručky, ja patrím tebe, ty patríš mne. A to isté je v tomto prípade, že Pán Ježiš hovorí, ty patríš tomuto ľudu a ten ľud patrí tebe. Navzájom sa modlíme za seba. Navzájom sa povzbudzujeme. Aby sme tvorili jednu takú radostnú, vernú rodinu bratov a sestier, ktorých spolu nasledujeme Pána Ježiša, lebo za ním chceme kráčať, jeho chceme nasledovať. Amen. Chlapci a dievčatá, bratia a sestry, dnes slávime spomienku na svätú Cecíliu. Ona je uctievaná ako statočná učenica pre vieru, ale odávna je uctievaná ako patronku cirkevného spevu a hudby.
vyprosujme si dar vyznávať vieru a chváliť Boha. Pane Ježišu, daj, aby sa v cirkvi vo všetkých dobách podporovalo duchovné umenie. Prosíme ťa, vyslíš nás. Zbudzuj v kňazoch i vo veriacich zmysel pre krásu liturgického sveta. Prosíme ťa, vyslíš nás. Daruj svetu pokoj a mier, aby najkračou piesňou ľudstva bola chvála Stvoriteľa. Prosíme ťa, vyslíš nás. Daj, aby mladí ľudia povolaní ku kráse života mali múdru a láskavú starostlivosť dospelých a nepodľahli vplyvu zla i nemorálnosti. Prosíme ťa, vyslíš nás. Poď na väčšnú slavu tých bratov a sestry, ktorým sa podarilo priviesť nepokrstených ľudí ku kresťanskej viere. Prosíme ťa, vyslíš nás. Dopre našim zomrelým spievať vo večnosti Bohu chválu. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pani Ježišu, zosielaš nám dar umenia, aby sme dokázali oslovať Božiu velebnosť. Vypočuj tieto naše prosby a daj, aby náš život na zemi bol neprestajnou Božou chválou, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Amen.
plamene všetkej svetosti. Preto ťa prosím, posväť tieto dary osobou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Tvoj, Pane, zvestujeme, a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pre Tvoju tváru a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jednom Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom a s našim biskupom Františkom, jeho pomocným biskupom Jánom i so všetkými biskupmi, kňazmi a vierami. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesení, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote. V spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom Ježeníkom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi. Máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu, po všetky veky vekov. Amen. Chlapci a dievčatá, bratia a sestry, Pán Ježiš nás naučil jednu nádhernú modlitbu, v ktorej my Pána Boha voláme Otec. Teraz sa túto modlitbu spoločne pomodlíme. Kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, po
Nehľadí na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Hľa Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostiu baránkov. Modlíme sa. Bože, v zástupe svätých a svetíc si ozdobil svätú Cecíliu, korunou panenstva i korunou mučeníctva. Daj, aby sme pôsobením prijatej sviatosti statočne premáhali všetko zlo a dosiahli nebeskú slávu. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Dneska koleso, je tam jeden lístok, ako poďme milosovať na náš zakočiť. Vytiahni, čo sa tam skrýva. Prúd, neboj sa.
prišli do kostola, sa píšu na svätú omšu. Takže dnes dostanete každé dieťa jednu maličkú odmenu. Otec biskup dostane prezradím, že nevie obrázok nášho kostola, taký veľký, väčší, neviem. A vy dostanete ten istý obrázok, aby ste mali na dnešný deň pamiatku, pretože dnešná svätá omša bola úžasná. A myslím, že sme boli všetci natešení a povzbudení a nadšení. Ja verím, ja chcem aj týmto poďakovať otcovi biskupovi, že prišiel medzi nás. A že dvere to bude mať stále otvorené. A že kedykoľvek pôjde okolo na konci sveta však. To stojíš tak? Tak, my sme prví. My to vždy hovoríme. Takže dievčatá vám dajú obrázky, je dosť. Každé dieťa, čo ste predali, čo ste s rodičmi, máte špeciálne. A potom ešte máte aj pamiatku od otca biskupa. To dostanete od ministrátov pri dverách a to je pre všetkých. Takže to je od otca biskupa obrázok. Takže deti pôjdete s dvoma obrázkami, to je dvojitá linia. Super, nie? Ja som si to myslel. Dobre. Otec biskup, my máme pre vás pripravený takú malú pozornosť. My tu každý týždeň malujeme, kreslíme, vymýšľame a také veci si robíme. A tento týždeň deti chystali pre vás duchovnú kyticu. A teraz by vám ju radi darovali. Takú malú pozornosť. Hlavne, že to všetko prečítať. Máš čo robiť? Pomácom mamine, hľadaním dreva. Kto to ukladal to drevo? Že pomácom odsielali mamine s ukladaním dreva. Príďte na kapitulu, by som potrebujem. Krásne. Ďakujem vám veľmi pekne, lebo vy ste to aj na mňa mysleli a pre mňa obetovali. Ďakujem. Drahý náš otec biskup František, dovoľte mi, aby som vám v mene otce a občanov Suchej Hory srdečne poďakoval za to, že ste si vo svojom nabitom programe našiel čas a prišiel tu dnes medzi nás, za čo vám srdečne ďakujem. Chcem vám takisto poďakovať za milé a povzbudivé slova dnešnej homílii, ktoré verím, že povzbudili tak srdcia ako aj dušu každého jedného, čo sme tu dneska prišli. Príjmite preto od nás už spomínaný obraz nášho farského kostola na pamiatku tejto chvíle a takisto aj takéto chutné dobroty od našich cišikových gazdiek. Úprimne Pán Boh zaplať. Ďakujem veľmi pekne, ja mám veľmi rád, ako Čechoslovákia mám rád, kováčiky, síry a iné, takže toto si úplne trafili. Možno sa aj podelím. S otcom biskupom Jánom, ja sa vám chcem poďakovať, lebo ja som tu už niekoľkokrát sľuboval, že prídem a vždy sa si do toho dostalo iné, tak som veľmi rád, že dnes večer, asi máte odpust v nedeľu, na nedeľu domu Kubíne na Kataríne, ale dneska večer máte vysviatok ja s Bábickou. Pre mňa je to veľký sviatok byť tu s vami, lebo je plný kostol. Ja som veľmi nadšený a dojatý a hovorím si, že keď si zachováme túto vieru a prosím rodičia a starí rodičia, keď tú vieru budete odovzdávať tejto generácii, tie hodnoty evanjelia, to im treba povedať, že to sú hodnoty, ktoré táto spoločnosť potrebuje. Láska, radosť, odpustenie, aj taká radosť, veselosť, ktorú naša spoločnosť potrebuje, tak tu je pred nami budúcnosť Slovenska. Budúcnosť Slovenska bude kresťanská, takže sa ďakujem pekne, že som tu medzi vami. Prosím, modlite sa za mňa. Ako povedal pán farár, že odo mňa dostanete tiež taký
malý obrázok pre každého, kde na druhej strane je taká jednoduchá myšlienka svätej Matky Terezy, ona povedala takéto slova, že nech každý, koho dnes stretneš, od teba odchádza radostnejší a lepší. Takže ja budem takto odchádzať zo Suchej Hory, radostnejší a lepší, lebo ste príkladom povzbudení. Verím, že aj táto svätá omša bola pre vás takú radostnou a také znova povzbudení vo viere. Chlapci, dievčatá, ešte jedna domáca úloha pre vás, dobre? Na dnes večer, ale iba na dnes večer, tak nezabudnite. Skúste sa popýtať od kamarátky, nech vám ukážu obrúčku. Vy chcete vidieť obrúčku. Lebo niekedy na tej obrúčke býva hocičo vypísané. Napríklad meno priezd, meno manky, ocka, alebo dátum rôzny. Potom sa popýtajte, že čo to tam máš za dátum, čo to tam za čísielko. Oni vám to povedia. Alebo niekedy nemusí byť nič na vypísané. Ja tiež mám na prstení, na tom mojom biskupskom, čo si napísané, a to sa nedá moc vidieť, lebo z druhej strany toho prstenia mám erb pápeža Františka, ktorý ma vymenoval za biskupa. Takže už vlastne do smrti bude to vždy tak, že budem si pamätať a nosiť, že kto to bol ten pápež, čo ma menoval za biskupa, že bol pápež František, tak z úcty k tomu ja na tej druhej strane nosím jeho erb pápeža Františka. A vy sa doma popýtajte, že ocko, mamka, ukáž obrúčku. Možno bude čistá a povieš, tak nemáme tam nič, lebo naša láska chce byť čistá. A možno máte tam nejaký dátum alebo iniciálky, ktoré vám budú pripomínať, aby si ocko zapamätal, kedy sme mali sobáš. Napríklad. To je také pomôcka, taká drahý, to sme dali urobiť, že keď máme výročie, počkaj drahá, a poviete. Takže teším sa, pozbudzujem vás, zachovajte si aj tú vieru, naozaj také kresťanské hodnoty. Ako pán farár povedal, že Suchá Hora je niekedy z jednej strany na konci, ale ja keď som bol farárom v Kežmarku, ja som často aj tady to chodíval, lebo je to bližšie cez Kežmark do Tvrdošína, odkiaľ sa pochádza, že niekedy na tej Chokolov a teda Poronín a iné, alebo potom na Nový Tárk a na Trstenu, odkiaľ tiež ma som sa narodil, otec odtiaľ pochádza. Takže preto som povedal, že ako sa to vezme z ktorej strany. Keď ide sa zo strany Poľska, tak prvá dedina, prvá obec na Slovensku ste vy. Takže nie je to také hrozné, že sme na konci sveta. Vy ste na začiatku sveta. Ďakujem vám pekne. Prosím, modlite sa za mňa. A ak Pán Boh dá, ďakujem ti, Jozef, za tvoje slova, že vždy tu máš dvere otvorené. Nikdy sa nevie, či to náhodou nevyužijem, lebo dosť často to robím. Príde, prekvapí. No a potom tej mladej generácii aj takej staršej hovorím, že keď mi dáte nejaký like, lebo dneska večer bude na mojom Facebooku, že som bol v Suchej Hore, nech sa dobré veci šíria. Ja ich robím, aby boli povzbudení pre druhých. Že koľko dobra, koľko požehnania milosti sa dá roznášať. Takže aj vás pozbudzujem. Ak robíte, ak máte tie digitálne siete, sociálne, Facebook, Instagram, mladí, na dobré veci. Ak je to somarina, vymažte. Neposielajte tam, nehovorite, že pozri, preposielam ti takúto škaredú vec. Prečo by si to robil? Vymaž to, hoď to preč, zablokuj. Ale keď to je dobrá vec, tak to šírite. Dobré veci sa dejú. Je veľa vecí dobrých aj tu, v Suchej Hore, keď pozerám. Ja som tu bol na odpustne, pamätáte? Janko Marevka, tu bol ešte pán farár. Mal som taký váš, ten goralský ornát, tepľučky, neviem, ste ma vyhľadali vtedy na prebežných pána. Ale veľa ste to aj urobili, zmenili ten kostol. Krásny. Buďte hrdí na to. Buďte hrdí, šírite. A dobré veci treba hovoriť. Dobré veci treba šíriť. Takže aj toto môžete s takou radosťou povedať, že máme krásny kostol, dom Boží a sme na to hrdí, lebo to je náš kostol. Máte náš pán farár, náš kostol, náš biskup. Dobre. Tak príjmite požehnanie. Ja mám požehnanie, už len kratučku vetu to
Preto týmto tu mladý Bože už aj ostatní. Ak by Pán volal niektorého do seminára za kňaza, tak porozmýšľajte, keď Pán volá. Rodičia, u koho si vybadáte takéto duchovné povolanie, to nie je zbytočný život stratený. Chcete povedať, že ja, pán Fara, máme zbytočný stratený život, práve naopak. Je to požehnanie. Aj preto vám to hovorím, rodičia, lebo my sme dvaja zrodili kňazi a Jožko brat. A ja som naozaj presvedčený a svedkom toho, že platí, čo Pán Ježiš dal prísľub, myslím, že to bol Jan Bosko, Dom Bosko, že keď Boh si, Pán Ježiš si povolá z rodiny kňaza, tak on sa zaujme v tej rodine miesto. A mať Pána Ježiša v rodine, to je veľká vec, to je veľký požehnanie. Preto dôverujte, ak títo mladí muži, niekto z vás pocítite, že chcem byť kňazom, chcem slúžiť Bohu. Je to aj obeta, ale je to aj krásne, je to radostné, je to pekné. Tak, rodičia, otvorte dvere Pánovi pre týchto mužov. Pán s vami. Nech je požehnané meno Pánovo. Naša pomoc v mene Pánovi. Nech vás, vaše rodiny, vašich blízkych, chlapte, dievčatá, nech vašich súrodencov a rodičov a starých rodičov chráni a žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Chodte v mene Božom.